veľmi rád, že sme sa stretli takto v tomto veľkom počte opäť. Státov už stáva tu na veľkou tradíciou, že máte o naše programy záujem, čo nás veľmi teší. Tak ešte raz všetkých vás srdečne vítam. Hostia. A ja by som vás chcela srdečne pozdraviť a privítať. Mene svojom a mene speváckého súboru Kolovrátok. Spojili sme sa s niekoľkými dobrými ľuďmi, aby sme vám mohli spríjemniť fašiangy a tak zachovať a oživiť starodávne tradície. Do nášho kultúrneho programu prispeli aj naši najmenší umelci z materskej škôlky Prílepo. Už čakajú. Nielen v súkromí, ale im to klape samozrejme aj na pódiu. Sú to manželia Vencelovi, ktorí nám zhrnú dnešný deň, kde sa vlastne prilepčania rozlúčili s fašiangovým obdobím, typickým pochovávaním bazy. Takže čo všetko ste si na dnes pripravili? Tak dnešný deň sme si pripravili príjemné fašiangové popoludnie. Ako ste videli, naši občania majú o tieto naše programy záujem. Pripravili sme si na úvod žiakov materskej škôlky, potom starší žiaci, naše prváčky vystúpili a po nich bolo veľké prekvapenie superstarista Peťko Bažík, ktorý je takým našim občanom, nám tu zaspieval piesničky a prvá bola v Dolinách, čo sa nám veľmi páčila. Ľudia boli veľmi spokojní, potlesk veľký a potom nasledovala scénka Drotár, ktorý spevácky súbor Kolovrátok nacvičil s veľkou radosťou pre našich občanov. Autor tejto malej scénky, aj taký skladateľ by som povedala, bol môj manžel, pán Vencel, a čo sme mu veľmi vďační, že sa o takéto veci zaujíma. A na záver bolo pochovávanie basy. Blázninci, kričí riaditeľ všetkým bláznom, nastúpte si na dvor! Tak si blázni nastúpili na dvor a riaditeľ hovorí, tak ja sa vám predstavujem, ja som váš nový riaditeľ. A jeden blázon kričí, tak sme aj my začínali. Tenko,
čo mi padá, kdože mi ho podá. Nemám tu milého ani brata jeho. Nemám tu milého ani brata jeho. Nepanovala by, keby nemusela. Nám bol trocha trpké, sače nebola. Už to mne je vrátiť, už je neskoro. Najdi si iné, také aké chceš. Nájsť ich tu len zime, povedz, kto to vie. Nebudem ti teniť, len si pamätaj. Zakúva ma k tomu stromu, kde sme. Ideš na bicykli a idem pešo. Ale neboj sa, sused, vezdem ťa na rúru a tak pôjdeme dole ako vieto. Muž môj, ale ty je krčmi obchádzaj. Niečo zarobíš, všetko tam minieš. Neboj sa, žena moja, neboj. Ale žená sa nedajte okarmať, lebo ženy sú veľké potvory. Oj, nedáme, nedáme, my ženy dobre poznáme. Len aby ste im nepovedali. Dnes ste obaja stvárnili viacero postav, viacero osôb. Ktorá sa vám najviac páčila? Mne sa páčila najviac úloha pána farára, lebo moja Irenka je organistka a občas ma pozve na pohreby a spolu spievame rozlúčkové piesne. Tak som sa z toho naučil takúto melódiu a už viem zaspievať aj bez Irenky. S plačúcimi, ale uznaj, máme málo času, chodíme do roboty a ešte musíme pochovovať túto starú basu. A nikto nechce plakať za nás, tak sa smejeme aj plačeme naraz. Ako povedal prorok Jeremiáš, aby sme pamätali aj na Oldomáš, pokiaľ ju pochováme do matky zeme, voľačo vypijeme aj zjeme. A čím si môžete sadnúť? A začnite už konečne plakať, ženy a deti, môžete začať. Tak dnešný deň, tie postavy boli opravdu viacero. Sme sa museli prezliekať, meniť si ručníky, tieto kroje naše, pretože bolo to veselé najskôr pri tých pesničkách Fašiangi Turice Veľká noc ide, kde nám pomáhal aj huslista, superstarista Peťo Bažík. Myslím si, že to bolo príjemné, ľudia nám tlieskali, mali sme tam nejaké hovorené slovo, potom nasledovalo tá scénka Drotár, to bolo veľmi zaujímavé a boli sme spokojní, aj naše členky súboru Kolovrátok, myslím si, že tú úlohu zhostili dobre a nakoniec pochovanie basy tiež bolo celkom na dobrej úrovni, my sme spokojní. Teraz sa trošku stíšime na tých 40 dní, bude pôstne obdobie, v stredu začína Popolcová streda a už potom začíneme znova nové piesničky pokračovať, spievať a nacvičovať, aby sme zase mohli naďalej, ďalej už v lete pokračovať s tými nášmi programy. A keď ste si všimli, na stene máme darček, fotografiu a máme aj nové plotiky, sme si vyrobili a tie použijeme na folklórne slávnosti Vítajte susedia. Tak pomaličky sa už zmáhame. Takže pani Vencelová, poďakovanie patrí komu za všetko? Tak poďakovanie patrí nielen nám dvom, ale patrí celému súboru Kolovrátok. Naše ženy vlastne sú všetko na dôchodku, aj naši muži. Je nás teraz 13 a veľmi rada chodia na tieto naše útorkové stretnutia,
povedia, že aspoň prídu na iné myšlienky a s radosťou sa učia pesničky. Teraz už máme zas nové pesničky, ktoré si teraz v pôste začneme pripravovať, aby sme potom v máji mohli začať takým novým prekvapením.